Pani hovorí, že vás teraz nemôže prijať a že vám povedala, aby ste si určili iný termín. Ale tak nebudem môcť pokračovať v práci. Povedz jej, že som strávila nejaký čas s jej manželom a že s ňou musím hovoriť. Už som jej to povedala. Prosím, mohli by ste... Jediná osoba, ktorá má v tomto dome právo zvyšovať hlas, som ja, pani doktorka. Pasa el amor, pasa el dolor y pasa la amargura. Nemala som v úmysle kričať na túto slečnu. Mne sa to ale tak nezdá. Môžeš odísť, Čaro. S dovolením. Zdá sa, že ste zvyknutá na to, že vás druhí poslúchajú. Nemám pravdu? Áno. Obvykle robím len to, čo chcem. Ale tu to asi nepôjde. Nezabúdajte, že vás platím ja a že vy urobíte to, čo chcem. Povedala som vám, aby ste mi vopred zavolali, ale vy ste sa tu opäť ukázali bez ohlásenia. Vysmievate sa mi? V tomto prípade som len V tomto a v každom inom prípade mi dáte o vašich návštevách vedieť vopred. Pochopili ste to? Miranda na tú ženu žiarli. Výborne. Nepriateľ môjho nepriateľa je môj priateľ. Prečo mi úprimne nepoviete, čo vás na mne tak veľmi rozčuluje? Tak dobre. Vaše správanie a arogancia, za akou pristupujete k svojmu okoliu, ako by sme všetci boli vašimi sluhami. Už som vám povedala, že som otvorená. A hovorím to, čo si myslím. Pamätám si, že ste hovorili, že ste presne taká istá. Ak niečo zo seba vidíte aj vo mne, to nie je môj problém. Odteraz sem nebudem chodiť. Budeme sa stretávať v investíciách San Lorente. Je celkom normálne, že za mnou budete chodiť do mojej spoločnosti. Nie tak celkom. Mám tam kanceláriu a očakávam od vás, že tam zajtra prídete pred návštevou väzenia.